aký tlak bol vyvíjaný na ústavný súd? Ako je možné, že takéto rozhodnutie sa objavilo v médiách a neboli informovaní o ňom predovšetkým účastníci konania? Ale to sú otázky, na ktoré verím, že bude pán predseda ústavného súdu odpovedať, ale určite musí prijať opatrenia na ústavnom súde. To je taká blamáž. To som v živote nevidel v 30-ročnej histórii ústavného súdu, aby takéto vážne rozhodnutie sa najprv komunikovalo cez médiá nepriateľské voči vláde. Trúfam si povedať, že včerajšok bol výnimočným dňom pre právny štát, ústavnosť na Slovensku. Opäť sa ukázalo, aké je dôležité, že máme nezávislé inštitúcie, že máme delbu moci. Opäť to iba počiarkuje, prečo je také dôležité, aby nemali všetko. Aby táto vládna koalícia nemala ovládnuté všetky inštitúcie. Ja som z pohľadu rozhodnutia ústavného súdu veľmi spokojný, že úrad špeciálnej prokuratúry, toto semenište zla a nenávisti, toto semenište porušovania ľudských práv prestane 20. marca existovať. Že to je obrovská prehra Roberta Fica. Iba si uvedomme, že chcel a vláda, a predovšetkým premiér Fico, chcel, aby toto celé bolo schválené a začalo platiť a nadobudlo účinnosť už v januári. Ja sa teraz nechcem postaviť do radu a kričať, že ja som vyhral, však oni sú ako malé deti. Vidíte, vidím toho Mončičiho už, ja som vyhral. Ja som spokojný. Ako predseda vlády konštatujem a predseda strany Smer, Slovenská sociálna demokracia, že sme dosiahli vážny politický cieľ. Zrušili sme úrad špeciálnej prokuratúry. Máme nádej. Nádej, že Robert Fico nebude mať všetko, že bude robiť chyby. Koniec koncov pripomeňme si, že toto je prvá veľká legislatívna iniciatíva, s ktorou Fico prišiel a hneď narazila takto na ústavnom súde. Rozhodnutie Ústavného súdu Slovenskej republiky je dobrou správou pre demokraciu a právny štát na Slovensku. Samozrejme, treba pripomenúť, že ide o rozhodnutie o pozastavení účinnosti niektorých častí novely a nie o meritórne rozhodnutie Ústavného súdu. Systém brzd a protiváh však zafungoval a to je asi najdôležitejší odkaz všetkým občanom Slovenska. Ak vám máme veriť, že to myslíte vážne, tak tam choďte. Zoberte si samopaly na plecia a choďte tam. Pán Šimečka, však vy neviete ani z ktorej strany treba vystreliť z toho samopalu. Veď tu neklamme verejnosť. Tu sú silné reči. Všetci chcú bojovať na Ukrajine proti Rusku. Nech sa páči, choďte. Ja to odmietam. Ja to jednoducho odmietam. To je tak niečo detinské. To je naozaj jak zo základnej školy. To sa ani nedá normálne komentovať, lebo som si myslel doteraz, že premiér Fico, hoci ho považujem za hrozbu pre Slovensko, tak má v niečom nejakú základnú profesionálnu výbavu politika, že sa nebude skláňať takýmto skutočne smiešným a detinským rečiam. Videli sme, že tak ako mu to nejde, tak ako je pod tlakom, tak už sa uchyľuje k takýmto rečiam.